môžem. Tak ja sa veľmi teším, že sa mi dnes podarilo vyhrať. Bol to ťažký zápas, už takto večer je to náročné hrať, keď je skoro 10 hodín a po celom dni už toho mám dosť. A ona hrala dobre, bola rozohratá po kvalifikácii, výborne servovala. Ja som ju až tak dobre nepoznala, takže som nevedela veľmi čo na ňu hrať. Som tu bez trénera, takže on mi tiež nemohol veľmi poradiť, ale ja si myslím, že som hrala dobre, že som sa už rozohrala a tretí set bol dobrý. Pomohla som si servisom, takže ja som rada, že som vyhrala. Tak sa môžeme spýtať na druhé kolo, tam si nejaková, čo čakáš od toho zápasu? Tak ja to nikdy nepozerám dopredu, takže ako nejak som to zazrela, takže som tušila, že s ňou hrám, ale ešte som nad tým nerozmýšľala, ja ani neviem teda, čo budem hrať zajtra, alebo nie, to neviem. Božu. Díky. Tak ona je výborná hračka, už som s ňou minulý rok raz prehrala a bol to strašne ťažký zápas, my sme taký štýl podobný, takže sme mali strašne ťažké výmeny a aj teraz tiež o to očakávam, že to bude náročné, ale tak snáď ja si celkom verím, hrám dobre, teraz mám celkom formu a uvidíme, ako to pôjde. Ďakujem. Tak ak môžem, čaká ťa Fed Cup, prechod na Antuku, koľko to tak trvá, kým si zvykneš? Tam nie je lepšie prechádzať z hardu na Antuku, lebo tú Antuku mám radšej a na to som zvyknutá, takže na to sa teším a ja dúfam, že mi to dlho nepotrvá, uvidím, ako to bude v NTC, ako to spravia. Ja neviem, myslím, že teraz tie kurty tam robia, uvidíme, ja sa na to teším, teším sa už na Antukovú sezónu, ale najprv ešte musím sa sústrediť na tento turnaj, tak potom uvidím. Ďakujem. Stačí, tak ďakujem, Maja.